Spoločnosť Prometeus po roku odovzdala ďalšie ceny humanistov. Akciu prišli podporiť osobnosti spoločenského života. Napríklad Olga Pietruchová, ktorá pôsobí v oblasti ženských práv, či banková ombudsmanka Eva Černá, pôsobiaca v sociálnej oblasti. Milan Voskár predviedol, že husle vyznejú aj bez sprievodných nástrojov a Juraj Sarvaš dodal programu najvyššiu umeleckú hodnotu. Poháň ženské sny. Bež, pozri na deň a povedz, čo je v kom. Je ťažké stať sa človekom. Čestný titul Humanista roka dostala nezisková organizácia Liga proti rakovine. Za vzácne dar ľudskosti, pomoci, rady, nádej, ktoré poskytuje všetkým ľuďom na Slovensku. V prvom rade je to mňa veľká stolická ústávka zmenia Ligy proti rakovine a preberanie tejto nádherné ocenenie, preberanie cenu humanistov. Ja myslím, že každý z nás je tak trochu humanista po celý svoj život, pretože určite každý z vás je prítomný urobia nejaký humanitný čin roka počas svojho života. Či to bol čin menší alebo väčší. Liga proti rakovine je známa predovšetkým zbierkou na Deň narcisov. Momentálne sa však do povedomia snaží dostať Centrum pomoci. Tu poskytujú široké spektrum služieb od osobného poradenstva a konzultácií až po bezplatné služby ako rehabilitácie pre pacientov. Centrum pomoci sa pokúsia rozšíriť do všetkých krajov na Slovensku. Čestný titul Veľvyslanec humanizmu získal tento rok profesor Jaroslav Čelko, zakladateľ hnutia svetských humanistov na Slovensku. Za dlhodobú podporu i rozvoj myšlienok a hodnot slobodomyselnosti a humanizmu na Slovensku. My sme v horšom postavení ako cirkev za socializmu, lebo za socializmu vychádzal napríklad katolícku cirkev. 130 000 nákladom vychádzal týždenník katolícke noviny. Neviem, koľko dnes majú. 130 000. Bolo dosť. Ale my sme mali jeden jedinký časopis vedecký, ateizmus, vychádzal 17 rokov a už v decembri 89 pozastavili jeho vydávanie a v 90. celkom zastavili. My nemáme ani jeden oficiálnymi kruhmi podporovaný periodiku. Profesor Čelko predstavil verejnosti aj svoju novú knihu Protagonisti dejín slobodomyselnosti. Rozhovoril sa o nej aj pred kamerou. Tak som vybral 150 osobností, počnú s antikou, počnú s Anaxagorom, Demokritom, Epikúrom, rímskym Lukréciom. Shakespeare je humanista, bol humanista. Zoberte si Nekrasova napríklad. Tak sa mi podarilo priblížiť, podľa môjho, usiloval som sa, či sa mi podarilo priblížiť profilo týchto ľudí ako nositeľov ozaj hlboko humanistických tendencií v rôznych obdobiach spoločenského. Hovoril som jednu pani lekárku, že jej syn študuje právo a že veru sa mu to hodí ako budúcemu právcu a študentovi práva, že bude môcť zamerať svoju pozornosť na niektoré veci, ku ktorým sa nevedí. Chcem a budem rád, ak sa k tomu mládež dostane. Po minuloročných víťazoch Múzeu SNP a Alexandrovi Rehákovi poznáme ďalších. Ak sa podarí zorganizovať aj tretí ročník, a to aj pod záštitou podpredsedu vlády Dušana Čaploviča, bude z odovzdávania cien humanistov už tradícia. Teda dovidenia o rok.